Ja vás pozdravujem. Došiel som do fázy, že musím vám povedať naozaj niečo, čo už je silné kafe aj na mňa. Ešte nie je tomu tak dávno, čo sme videli pár týždňov, pár dní dokonca dozadu na všetkých tých skupinách na Facebookoch, ktoré sú proti Matovičovi, proti vláde, predčasné voľby, som za predčasné voľby, zastavme Matoviča, zločiny Matoviča, neviem čo všetko, možno to sú tie všetky nemožné skupiny, ktoré tam sú, tak sme videli jedného, by som povedal, na tú dobu, na ten čas a priestor, v ktorom sa tam prezentoval tento človek, v podstate pomerne skrachovaného umelca. Týmto skrachovaným, naozaj starým umelcom, môžeme povedať, ktorý už dávno za Zenitom, už možno 20-30 rokov, je Marian Grexa. Marian Grexa v podstate človek, ktorý v podstate žiadny počin hudobný neurobil vo svojej kariére, ak sa to dá vôbec nazvať, že nejakú kariéru mal. Ale čo je dôležité, je to, že na všetkých týchto profiloch sa začal prezentovať ako silný odporca tejto vlády, silný odporca Matoviča. Veľmi jasne, striktne sa vyjadroval, dokonca sa priplazil a votrel aj na niektoré z mítingov, ktoré boli v Bratislave pred úradom vlády proti Matovičovi, kde mal tričko Matovič škodí Slovensku a tak ďalej. Rozdával tieto trička, mali na sebe, veď si pozrite jeho Facebook a tak ďalej a tak ďalej. Ja to hovorím ešte pár dní dozadu, niekoľko týždňov. Tí, ktorí ma poznajú, veľmi dobre vedia, že ja sa ostro vyhradzujem voči tomuto systému, ale milí priatelia, ja by som sa nikdy nedal kúpiť, ani zakúpiť, ani zapredať, ani takto si nasrať do huby, ak si nasral Grexa. Dneska na 76. výročí SMP v Banskej Bystrici, keby ste videli, čo predviedol ten Grexa, tá vykopávka, ten by som povedal, tá troska hudobná, ktorá išla, ktorá srala z veľké sračky doslova na túto vládu. Vydapal si trička, chcel byť veľmi zaujímavý. Tak ten sa dneska postaví na hlavný stage na SMP, kde poprosí všetkých Matoviča, Kolára, prezidentku Čaputovú, všetkých, čo tam boli, celá táto banda, tento plebs, týchto poprosil, aby si dali ruku na srdce a on im začal spievať. Oni mu začali tlieskať a on ich hecoval a prosil, aby mu tlieskali. Nehovoriac o tom, ja teraz neriešim umeleckú stránku výkonu, to znamená, to není hlas, to je chrčanie, to je zotrvačný motor po generálke. To je chrčanie, zjapanie, škriekanie, absolútne nevkusný prejav, nevkusný prednes. Žiadna intonácia, žiadne ladenie. Ja teraz neriešim hudobnú stránku, to je proste nula bodov. To je najhorší umelecký výkon, ak sa toto dá nazvať hudbou a spevom, čo predvedol Grexa, čo predvádza. Ale milí moji, aby človek, ktorý sere z huby špinu na Matoviča, na vládu, robil to len preto, aby sa vôbec dostal na tento hlavný stage, ide dnes na 76. výročie zaspievať Matovičovi a celej vláde a všetkým ministrom, celému osadenstvu do Banskej Bystrice na hlavný stage, to koľko si Grek sa dostal peňazí, aby si tam mohol byť, aby si mohol byť taký parazit, že si sa tam navtíral a ukázal, že vôbec ešte ti niekto zatlieska. Aj tých 5 posledných ľudí, čo ti možno tlieskalo, čo si mal, si potom to počine dneska. Oni si došiel. To garantujem. Už to teraz vidím, jak sa to zlieva pod komentármi, pod diskusiou, čo som čítal v tých skupinách, čo mi vyskočilo, že čo tam ten robí. A musím vám povedať, že ja som není naozaj z tých, ktorí nejakým spôsobom takto ostro kritizujú ľudí aj zo svojej branže, ale musím vám povedať, toto je také nasratie z huby a do huby a na hlavu Grexu, jaké neurobil podľa mňa ešte nikto, koho poznám na Slovensku. A to už tu si mnohí nasrali. Ale aby takto sa predviedol Grexa, absolútne hudobná troska, na, dá sa povedať, sklonku svojho hudobného života, pretože to je v podstate, ako som povedal, za Zenitom človek, ktorý už pred 30 rokmi nemal čo ponúknuť. Tak tento človek sa vlastne doklepe a doslova sa dorazí tým klinčekom, týmto doslova hlúpým sprostým rozhodnutím, že pred pár dňami, pred pár týždňami nadával, búchal do stola, kričal, vyrábal trička, Matovič škodí Slovensku, Matovič je proste zlo, všade, všetkých príspevkoch sa začal aktivizovať a robiť o tom, že aká je vláda najhoršia a jak on ide proti všetkým, ak im chce ukázať.
A nakoniec sa ukáže, že cieľom toho bolo len parazitovať a dostať sa na toto podujatie, aby Rexu niekto videl, aby mu niekto zatlieskal. Ja sa teraz pýtam, koľko Greg sa dostal za toto peňazí. Greg sa, pokiaľ máš chrbtovú kosť, povedz, koľko si dostal peňazí za tento koncert, za toto vystúpenie, že si sa tam mohol priplaziť, parazitovať a že si tam škriekal, zavíjal a ničil všetkých, aj tých, ktorých neznášam, že si ich ničil, likvidoval svojim hudobným nevkusom. Greg sa, zobuď sa, si násmiech od dnešného dňa celému Slovensku, jaký si hlúpy, jaký si primitívny, jaký si zapredaný a jaký si sráč, že si išiel velebiť a klaniať sa tých a prosiť, aby si dali ruku na srdce a usmievať sa im do tváre, ak mal si ich face to face, aby ti mávali a kričali a tlieskali. Hanbi sa. Hanbi sa, Grexa, a verím, že ľudia ti to dajú teraz patrične vyžrať, pretože stratil si aj to posledné minimum minima, ktoré si mohol ešte mať. Hanba Marianovi Grexovi. Hanbím sa, že takíto ľudia na Slovensku žijú, ktorých si serú do huby a odrbávajú národ. Všetko dobré.